Neviem ako začať, ale skúsim tak, že by som dlho nerozprával. Stanka každý už pozná, ja som bol tiež mladý, mal som asi 13 alebo 14 rokov, keď sme chodili po dedinky, mlinky, mali sme tam stretávky, modlili sme sa, ale my sme to brali viac menej tak, jak deti. Sme niekde na stanovačke a sme si užili týždeň, dva a my sme boli radi, že Stanko to vedel z Evičku to zorganizovať a každý sme išli po svojom. No ale nastal 18. rok, tak jak každý jeden rodič chcel, že by syn sa mal dobre, zobral ma do zahraničia pracovať. Som mal 18 roky, to si pamätám, po 18. Zobral ma do zahraničia, zostal som v zahraničí 26 rokov, 27. Medzi tým som sa oženil, keď som bol asi mesiac ženatý a odišiel som do zahraničia, zobral som si so sebou takú malú Bibliu, prenosnú a som si čítal, takú vreckovú. A vtedy mi ten život išiel tak jak má. So ženou som si volal každý týždeň, neboli mobily, boli iba telefónne budky. Ale išlo to. A odstupom času si človek zvykol, má peniaze, Boha nepotrebuje. Nepotrebuje nič, Boh má peniaze. Môže si kúpiť, čo chce. Môže si robiť, čo chce. Ale není to pravda. Pravda je tá, že teraz som sa dal pokrstiť a musel som sa navrátiť nazad. Lebo by som prišiel o rodinu, prišiel by som o zdravie, a o veľa vecí. Ten krst som zrobil iba preto, kvôli tomu, že by som mohol dokázať ponoriť hrešné telo a ísť znovu ďalej. Tu je len dôkaz, že Ježiš žije a mi veľmi pomáha teraz v poslednom čase. Účinky mám citeľné v rodine, vyhrávam boj za bojom. Nepotrebujem tabletky, čo sestra mi je svedkom. Mám ich celé, nezobral som ani jednu, takže tak. To je moje svedectvo a teraz sa cítim po tom krste celkom ľahký, aj vnútorne. Takže tak.